Určite máte v interiéri príjemne teplo, ale také teplo sa zíde nielen v aute, ale napríklad aj v našich interiéroch, v domoch, v bytoch. A je veľmi príjemné, ak to teplo nie je len fyzického charakteru, ale ak nám zdroj tepla poskytuje aj estetický zážitok. Hovorím o kachliach a kachliaroch, to znamená ľuďoch, ktorí sa tomuto starému remeslu výrobe kachiel stále venujú. Pozývam vás pozrieť si nasledujúcu dokrutku. Vy sa venujete stavbe pecí a krbov. Čo vás priviedlo k tomuto zamestnaniu? K tomuto zamestnaniu ma priviedol môj otec, ktorý je ako kachliar vyučený, má 72 rokov a taktiež môj brat je tiež kachliar. Ja som s nimi toto v minulosti robil taktiež, že som im pomáhal cez prázdniny, keď som mal troška voľného času, čiže je to remeslo, dá sa povedať, tak možno povedať rodinné. A je ešte záujem medzi mladými ľuďmi napríklad o výučbu tohto remesla? Záujem je, musia to byť prakticky ľudia, ktorí majú k tomuto vzťah. Je to remeslo, dá sa povedať, možno ho nazvať ako že umelecké, kde sa robí s týmito kachlicami a je ich treba rôzne prispôsobovať, tvárovať, brúsiť, osekávať. Čiže má to niečo do seba. A keby sa človek mohol vyučiť za kachliara? No, za kachliara my ako firma sme dostali minulý rok akreditáciu na výučbu tohoto remesla. No a môžeme vyučovať záujemcov, ktorí majú o toto remeslo záujem. Môžeme im poskytnúť rôzne, dá sa povedať, informácie pred tým, ako to prebieha. A ako teda prebieha vyrábanie takých správnych kachiel? Kachla je ako hrubý, hotový výrobok z formy, ktorá sa musí ešte pred výrobou opracovať. Opracovala sa takým štýlom, že tá kachla sa ručne musí osekávať nožíkom kachliarským alebo už kladivom, záleží, ako sa to ten kachliar naučí. Potom tá kachla sa zabrusuje, pretože až tie kachle, keď zapadajú do seba, až pekne pasujú. No a taktiež potom tie kachle sa musia zviazovať kachliarským drôtom a má to určitý postup. A ako sa stáva pec alebo krb v byte? Alebo niekde v domácnosti? Áno, robíme výrobky prenosné a stavané u zákazníka v byte. V byte prevádzame takým štýlom, že chodí sa na obliadky do bytov, do domov rodinných, kde zákazník sa informuje na tento výrobok, čo ho zaujíma. No a ja mu musím podať proste informácie, aká je možnosť stavby, o ktorú má záujem. No a potom chodia na uvedenú stavbu dvaja kachliari, ktorí tieto práce prevádzajú. Ako dlho trvá táto práca? Táto práca orientačne trvá 3 dni. Záleží samozrejme od druhu stavby. Môžete kachle postaviť napríklad aj v paneláku, v bytovke? Samozrejme, dajú sa i v paneláku, v bytovke. Robili sme i tak, že v paneláku, kde bol funkčný komín, ale kde i nebol funkčný, alebo v reštaurácii. Zákazník to chcel, ako mal tú maketu, ale chcel sa vrátiť ku tradícii a chcel ten výrobok vidieť. Môže si zákazník navrhnúť pec sám? Môže si zákazník pec alebo krb navrhnúť i sám, alebo prípadne z nejakého iného prospektu, z iných dokumentov, kde samozrejme je pred týmto potom so zákazníkom hovoríme, dá sa povedať, o určitých technických stránkach, aby niečo nevzniklo a že je to funkčné, ako má byť. A aká je výhoda kúrenia z pece oproti klasickému kúreniu, napríklad plynom? No, je to samozrejme akože zdravý vzduch. Hej, z radiátorov sa vraví, že je to suchší vzduch, toto je zdravé vykurovanie, je to ekologické, hej, je to úsporné vykurovanie, že je tam minimálna spotreba paliva pri týchto výrobkoch. A ako vidíte vy budúcnosť kachliarskeho remesla? No, myslím si, že toto remeslo nezostane v nepovedomí a každým rokom nám to vidíme, že nám vstúpajú i zákazky. Je o to veľký záujem. Oheň a krb boli odjakživa synonymom relaxácie a ľudského zblíženia. Nuž a práve preto v dnešnej dobe stále viac ľudí túži po pokoji duše aj takouto formou.